V malom krupinskom Elektre Topaz sme narazili na takéto blikajúce Bluetooth reproduktory, ktoré nás prekvapili nielen dizajnom, ale aj kvalitou reprodukcie hudby, najmä čo sa týka väčšieho modelu DFB07 bez USB konektora. Obidva prehrávajú hudbu aj z microSD karty. Všetky ponúkajú aj FM rádio, žiaľ, nechytili sme ním žiadnu slovenskú rozhlasovú stanicu, zrejme sú tam čínske frekvenčné pásma. No a väčší a podľa mňa aj kvalitnejší model DF-B07 je dokonca aj poháňaný známou batériou z Nokia BL5B.